Aluša. Kuk. A toho malého... Nasvij mi to, Aluša, nasvij mi to. Toho smradíka malého. Na kameru. Takéto krásna výzdoba tu je. Ako? Poď sem. Teraz pôjdeme do tohto. Teraz pôjdeme do chodby. Don, poď. Ešte malého netopierika ukážeme. Kde je ten netopierik? Tu je. Jak si tam spinka, nielik malý. Tak. A Ela sa už plázi. Ela už ide. Jako divok. Ideš? To by veľa razy máček otočenú hlavu, čo? To ti poviem. Kuk. Poďme. Chceš fotek zobrať? Hej? Dobre. Otoč ako vyliezam. Pozri ma ako vyliezam. Len sa nepozeraj, lebo Ja nahrávaš, hej? Žiadne také video nemáme. No, Daňa to nemôžeme. Ja ako sa to stopuje. Ide na hore hlavu. A tu sa vychádza, čakaj. Ty kaksa. To bude vyzerať. Krásne. Tu je madlo, kde si. Dobre to má. Veľký chlapec. Aj svoj takú ruke. Ja robil veľké aspoň nie. Budú to dvojčky. Vítam vás na tomto svete. A čo si tam nechal?